Na každom z týchto predmetov sme našli vaše otlačky. Neviem vysvetliť, ako sa tam dostali. Vražedná zbraň Gejzu Naďa, kľúč od pivnice Alojza Krčmárika a toto mal na sebe Naď ako strašiak. Vylákali ste odo mňa otlačky, aby ste mi to mohli prišiť. Odmietam vypovedať bez právnika. Nikoho som nezabil. O tom, že sú mŕtvi, som sa dozvedel od vás. No inak je to od včera. Kedy došlo k tým vraždám? Predvčerom, medzi 8 a 2 hodinou ráno. Bol som na večierku. Dokonca ma tam prišla ošetriť sanitka. Recepcia sa konala v tejto miestnosti. Vraj ste tu museli niekomu volať záchranu? Najprv sme si mysleli, že pán má problémy s alkoholom, ale o chvíľu bolo jasné, že je mu zle. Uh-huh. Kto volal? Ja. Mohli by ste prosím pozrieť, kedy presne to bolo? Áno. 21.19. A čo sa dialo potom? Mali sme tu živú kapelu, hudobníci mali hotelovú izbu ako šatňu, speváčka ponúkla, aby sme ho uložili tam. Kde to je? O poschodie vyššie. Takže tam ste ho odniesli? Výťahom. Zábava mohla pokračovať. Uh-huh. Pán si vraj zabudol zjať lieky na tlak. Záchranári ho v izbe ošetrili. Môžeme sa tam ísť pozrieť? Nie som si istý, či nie je obsadená. Zahrajte to. Prosím. Samozrejme. Nech sa páči. Ďakujem. Položili sme ho na posteľ. Speváčka tam mala nejaké šaty a tie dala nabok. A potom? Ošetrili ho. Pichli mu inekciu. Keď záchranári odišli, zostal tu niekto s ním? Nie. Veď mu nič nehrozilo. Koľko bolo tých hudobníkov? Štyria a speváčka. A všetci mali túto jednu izbu? Áno. Bolo to tu napratané. Takže tu mali všetky veci, nástroje, obaly z nástrojov? Áno. A to nikomu nenapadlo, že by bolo jednoduchšie, keby ho uložili do nejakej prázdnej izby? Vrátil sa potom Valcer ešte na večerok? Áno. Dokonca mu zatlieskali a otvorili šampanské. Ale pán už alkohol nepil, dal si iba minerálku. A nevšimli ste si, či sa náhodou nepoznal s niekým z kapely?